Ahojte, chcel by som vám predstaviť moje kombičko, ktoré momentálne ideme. Je to Megadrol a Giganabol. Tieto doplnky za vás neodmákajú tréning, ani to nenahradí stravu, ale vie vám to dopomôcť výkonu. Takže Megadrol je prírodný testobooster, ktorý Megadrol vám vie zaručiť tvrdosť svalstva, väčšiu žilnatosť. Lepšie sa budete cítiť cez deň, budete viac výkonnejší aj po steli, takže má to viac benefitov. Giganabol, toto od nás užívajú aj ľudia, ktorí súťažia v powerliftingu, takže stačí sa len pozrieť, majú tam výkony 300 kg a viac na deadlift, takže vlastne určite vám toto zvýši silu, zvýši objem svalstva, ale hovorím, nikdy to nenahradí pestrú stravu, takže to je základ, na to sa zamerajte a tieto doplnky vám k tomu pekne môžu pomôcť.